Ahojte, čaute. Máme tu Octaviu poslednej generácie. Čiže štvoročná Octavia, posledný model. Výbava nie je až taká topka, ale je to v automate. Má to systém prepojenia, čiže multimediálny systém. Nie je to síce v koži, ale má to takéto pekné poťahy. No, motor je 110 kW, čiže patrí medzi tie celkom kvalitné motory. Áno, volant je dosť športový, áno, taký dvojramenný. Je to dosť dobré. Čo sa týka